mám to rád. No a máme guľočku pod pohárik a teraz budete hádať, kde je. No, kde je? Tam. Tu? No. No dobrý si, dobre. Tak ideš sa vsadiť? No nebudem s tebou hrať. Nie? Nie. Dobre, tak niekto iný? No. Nie. Tak ešte raz. Máme guľočku pod pohárik a ideme hrať. Tomáš. Pôjdem. Poď. Nechceš to radšej vzdať? Prehráš, prídeš o všetko. Za čo potom kúpiš triedne bomboniaru na konci roka, ha? Poď to. Hráme. Nevzdávaj to. Nechám ťa vyhrať, nech máš radosť. Teba tieto reči bavia? Pretože mne nie. Len ti chcem uľahčiť život. Ušetriť prachy. Vieš, so mnou je to tak. Mňa len tak niečo nezastaví. Všetci to tu veľmi dobre vedia. Takže nerob to. Oholím ťa a budeš plakať. Nervozita? Všetci sa ťa v živote báli? Naraz mena?